Určite pre mňa pozitívny, samozrejme, ako som prišiel, tak sa mi vybavujú všetky tie myšlienky a všetky tie skúsenosti a zážitky, ktoré som tu zažil a určite pre mňa príjemný návrat. Trošku stresujúci, lebo človek stretne hodne nových tvári a hodne toho je samozrejme, čo sa týka ľudí nového, takže v tomto je to trošku iné, ale veľmi príjemný pocit. Tak ja si myslím, že sa udiali dobrý posily a že to určite týmu pomôže. To mi to nasvedčuje aj tomu, že za chvíľku to bude možno čakať aj mňa za pár rokov, takže to ukáže aj to, ako tá kariéra futbalová, to futbalistu rýchlo ubieha, že čas letí, ale samozrejme aj so Standom príjemné stretnutie, vymenili sme pár slov, pár zážitkov chytro, ale myslím, že ešte bude čas na dlhšie rozhovory. Prinesol som si zranenie trošku z majstrovstie Európy. Teraz som bol samozrejme v štádiu také rehabilitácie a nechceme to niečím urýchliť, aby sa náhodou niečo nestalo, takže budem v začiatku teraz trénovať individuálne a snáď dúfam, že budúci týždeň už sa zapojím do tréningu s mužstvom a myslím, že by to malo všetko fajn. Samozrejme to ovlivnili ty šance, ktoré sme mieli na začiatku, že kdyby sme promienili a dostali sa do vedení, tak by to samozrejme asi vypadalo jinak, ale tak bohužel jsme inkasovali první a bylo to samozřejmě pro nás asi těžké utkání, ale máme ještě zápas doma a věřím, že to zvládneme. Ten štart, či do poháru alebo do ligy je samozřejmě důležitý. Ja osobne som zvedavý, ja osobne nemôžem svoje očakávania ešte samozrejme vyjadriť. Najlepšie by bolo, keby poviem, že po podzimnej časti budeme prví a budeme hrať samozrejme Európsku ligu, to je jasné, ale zatiaľ nedokážem to pocitovo povedať, lebo nie som zatiaľ v tom ústve v tréningu a jedno s druhým, takže to ukáže samozrejme aj najbližší zápas. Keď samozrejme chceme pomýšľať na tie pohary, tak ten zápas sa musí vyhrať. A potom samozrejme štart ligy. Som sám zvedavý, že ako to vypáli a už sa nemôžem dočkať, aby som bol toho súčasťou. Víš, že není nic jednoduššieho, než si kúpiť lístek z domova? Stačí kliknúť zde a vytisknúť si ho.